Krásny deň prajem. 7,5 roka som odmietala stovky ponúk, ktoré som dostala od rôznych firiem, ale táto ponuka, ktorá mi prišla do života 5.5. o 5. po obede, sa neodmieta. Ozval sa mi sám Jiří Šedek, ktorého som 5 rokov sledovala na YouTube, a pred rokom sme sa stretli na jednej biznisovej konferencii, kde som ho ja oslovila ako len tak na debatu. A vlastne on ma rok pozoroval na sociálnych sieťach a teraz sa mi ozval o spoluprácu na naštartovanie talianskej značky Shogun na Slovensku. Keď som pár ľuďom písala, tak nikto to nepozná, čiže tá práca pred nami je obrovská, ale tá značka pôsobí 12 rokov na trhu, je veľmi sexy, má obrovský výber 2000 produktov a pre mňa to je niečo, kde môžem využiť všetky svoje schopnosti, ktoré som nadobudla počas tých rokov, kedy sa venujem obrovskému tímu. Venujem sa ľuďom, prezentácii, sociálnym sieťam a myslím si, že to poslanie network marketingu ja mám v srdci a proste mňa to strašne baví. A tá cesta, ktorá ma čaká, bude ťažká. Mám za sebou 10 000 nie, mám pred sebou 10 000 nie, ale mne to nevadí. Proste ja som na to pripravená. A ako okolie zareaguje, neviem, ale idem do toho naplno, pretože to vzrušenie, ktoré mám z tejto firmy, je obrovské. Je to niečo ako láska na prvý pohľad, alebo ako to povedať. A myslím si, že tá moja energia sa bude šíriť veľkou rýchlosťou, lebo toto je niečo, čo ma ozaj oslovilo po dlhej dobe. Takže tá talianská značka Shogun je pre mňa teraz kvázi priorita nejaká. A ja vám to postupne aj v ďalších videách predstavím, pretože do jedného videjka sa všetko asi nevojde. Mám preto obrovskú vášeň a beriem to ako poslanie, ako podnikanie a viem, že tu môžem pomôcť veľkému množstvu žien, prípadne aj mužov, k splneniu mnohých snov, ktoré majú. A toto je tá cesta, ktorou chcem ísť, lebo nie len, že ja budem niekde stúpať na tejto mojej ceste kariérnej, ale aj ten môj tím. Čiže bude to vzrušujúce, veľmi sa na to teším. Manžel môj ma neskutočne podporuje od prvej chvíle, keď som mu volala, že Jiří Šedek mi volal, hneď som sa do minúty zaregistrovala, do 5 minút som mala hotovú prvú registračnú objednávku. Absolútne som nezaváhala ani na minútu. A takisto manžel ma veľmi podporuje aj vo veciach, ktoré by človek nechápal, ale keď vie, že ma to urobí šťastnou, tak proste ma podporí vo všetkom. Dokonca v septembri je v Ríme konferencia Shogunu celoevropská, respektíve celosvetová, tak ideme tam spolu, asi to spojíme aj s 9-dňovou dovolenkou. Takže to sám on, manžel, navrhol, čo som normálne nechápala, že až tak veľmi ma podporuje. Syn takisto ide do toho naplno, do tejto spolupráce, pretože hlavne parfémová časť ho veľmi zaujala, ale to budem vysvetľovať vlastne aj v ďalších videách. Ale chcem vám predstaviť vlastne to portfólio toho celého, čo mňa tak veľmi zlákalo. Čiže firma ponúka 2000 produktov rôzne. Hej, čiže sú tam výživové doplnky, sú tam parfémy 30%, ktoré vlastne sú luxusných značiek, len tie flakony sú vlastne naše, šoganské, respektíve balí sa to na juhu Talianska. A ďalej sú to dekoratívna kozmetika, samozrejme pre klasika, kozmetika na telo, rôzne, ja neviem, kávy, sú tam slnečné okuliare a rôzno kopu iných vecí, čiže portfólio 2000 produktov, ktoré si každý niečo vyberie. Cenovo dostupné, čakala som o mnoho vyššie ceny, ako sú reálne, a dokonca mnohé sú polovičné oproti konkurencii. Čiže nie je to nič také strašné. A ja sa budem zameriavať vlastne na budovanie tímu, keďže je to novinka na slovenskom trhu a nie len tu, aj všeobecne ešte v okolici veľmi o tejto značke nepočuť, je málo lídrov, ktorí sa tomu venujú. Ale nečakajte, že to bude v televízii, že prichádza Shogun na Slovensku. Je to na nás ľuďoch, ktorí sme samomotivovaní na to, aby sme robili prezentácie, osobné stretnutie a tak ďalej. A príležitosť na kariérny rast
keď firma začína, je obrovská. To momentum, keď rastie firma a táto firma rastie neskutočnou rýchlosťou, to si môžete aj dohľadať, tak byť na začiatku niečoho tak veľkého je veľká príležitosť pre všetkých akčných ľudí, takých ako som ja. Som pracovitá, cieľavedomá, nevzdávam sa a keď mi niekto povie nie, tak si poviem, ani netušíš, o čo prichádzaš. Čiže ak máte podobné nastavenie a ste niekde v práci alebo v životnej nejakej križovatke, kedy neviete, čo ďalej, tak toto je teraz príležitosť aj pre vás, kedy viete raketovo vyštartovať a budem vám pomáhať ja, budem vám pomáhať tým, budem vám pomáhať Ježi. A on je vlastne taký hlavný mácher v rámci Československa. A ja som ho vlastne 5 rokov sledovala a všetky tieto rady som dávala aj do biznisov, ktoré som už mala predtým. Čiže to vzrušenie, ktoré mám, si myslím, že tak skoro neopadne a to predám na moje líderky, na líderky líderiek a potom postupne budeme rásť. Nemusíte sa registrovať hneď alebo byť zákazníkom. Uvidíte, popozeráte, sledujte moju cestu a myslím si, že toto bude veľké. Ja to takto cítim a moja intuícia ma veľakrát nesklamala a verím, že to rozhodnutie, ktoré som urobila, tak si splním veľa snov vďaka tejto spolupráci. Ak máte chuť sa dozvedieť viac, napíšte mi na Facebook Anita Samančíková, prípadne na facebookovú stránku Miliant a ja si s vami dohodnem videočet alebo stretnutie alebo niečo a vysvetlím vám dopodrobna. Hlavne pre ľudí, ktorí už vedia, o čom to je ten network marketing alebo multilevel marketing. A porozprávam vám, aké veľmi jednoduché to tu je. Žiadne kompenzačné zdĺhavé plány, kde máte 45 hviezdičiek, nič také tu nie je. Je to úplne jednoduché a je len na vás, ako veľmi využijete to, že firma je na začiatku a veľmi rýchlo vyrastie. Čiže ak chcete, napíšte mi a toto bude obrovské. Táto komunita, ktorá tu je v Šogane, tak je mi veľmi sympatická. A verím, že sa so všetkými tými veľkými lídrami aj osobne stretnem, či už na konferenciách alebo niekde na dovolenkách. A je to taká ako moja budúca rodina. verím tomu a manžel ma v tom veľmi tiež podporuje, takže idem plnou parou vpred. Držte mi palce a sledujte moju cestu. Pa, pa.